do stacionára, tak som bola veľmi hamblivá. A môj priateľ tiež. Stretávali sme sa už dlhšie. Zdržiavali sme sa za ruky, chodívali sme na školu a rozprávali sme sa o všetkom, a sme sa dostali veľmi blízko k prvému vaku. Dnes bude pekné počasie, môžu by sme ísť von, čo si na to? Môžeme ísť. Raz, keď sme sedeli na pohovke, rozhodol sa, že to opäť musí. Veľmi som chcela, aby ma poboskal, ale bola som nenormálne nervózna. Dnes bude pekné počasie, môžu by sme ísť von, čo si na to? Môžeme ísť. Poboskaj ma, alebo nie. Áno, poboskaj. Ja som to všetko toľko váš. Fuj. Bola som neobyčajne hamblivá, celé 2 nasledujúce roky som sa prakticky skrývala a keď som ho videla, tak som sa radšej skryla na iskú miestnosti. Škoda. O niekoľko rokov neskôr šla som vlakom domov a náhodou som stretla svojho bývalého priateľa, zastavila som sa pri ňom a všimla som si, že stále sám. Ale ja cestujem domov. A ty? Tiež. Ja už to viem.